starý hrad, čo na tom kopci stojí. Ešte dnes kraju vládne ako kráľ, no jeho moci sa už nik nebojí. Ako by odjak živa pustý stál. No zažil časy slávne, nenávratné a dávne, keď nebol iba hrbou skál. No hľadaj na ňom ťažké ruky ľudu, jemu za svoju krásu vďačil. On každú skalu, každú hrudu potom a slzami poznačil. Bič plieskal nad ním, ubiedeným a hladným, krvavú pečať do tých múrov vtlačil. Dnes tieto múry trčia k nebu clivo, ich osudy si iba domýšľaj. Stoja tu majestátne mlčanlivo, s údivom hľadia na ten nový kraj. Veľa však pamätajú, na slávu spomínajú, postoj pri nich a počúvaj. Devínsky hrad a jeho slávy sláva dávno je v úcte nášho národa a úcta právom do dnešných dní siaha. Ozvenou tu znie slovo sloboda. Práve starý hrad Devín je perlou našich dejín, ktorá sa času nepodá. Slovenská pieseň tu už dávno znela, z úst hradnej panej vernej Márie, a vďaka nej sa svetom rozletela, veď v každej toľko živej krásy je. Má v sebe toľko sily a ako úsmev milý si každé srdce dobije. Kúšik studený, postieločka prázdna, ako rubáš smrti, perinočka chladná. Aspoň sa mi prisni, holúbok môj biely, ak mi už neležíš v cudzej čiernej zemi. Aspoň sa mi prisni, vo sne ma poželej. Jasná pani... Posol? Konečne. Čo povedal, ako naši? Hovor. Jasná pani... Nie, radšej nič nehovor. Nech príde sem, sám mi povie. Ako ráčite rozkázať? Len čo sa obriadi... Netreba, nech príde No, zaraz. nemôže takto pred jasnú pani... Ako ráčite rozkázať? Ja som len myslel... Matej. Áno, prosím. Konečne správa. Aspoň správa. Dočkali sme sa, moja milá. Buď pozdravená, jasná pani. Nesieš mi správu od môjho muža. Ako sa má? Premohli ste Turka. Kedy sa konečne vráti? No, prečo mlčíš? Jasná pani. Váš manžel... Hovor. Počuješ, hovor? Prišiel som vám oznámiť, že náš hradný pán Alex Devínsky padol do tureckého zajatia. Nie.
nie. Žialila Mária, žiaľom umierala, žiaľom umierala. Do zeme tureckej poslov posielala. Poslov posielala, zlatom nakladala, zlatom nakladala. No Alexa svojho márne vyčkávala. Márne vyčkávala milosť od sultána, milosť od sultána. Ešte väčšmi strážil devínskeho pána. Devínskeho pána nevykúpi zlatom, nevykúpi zlatom. Otrok je cenejší v paláci bohatom. Krasiva z hniezda vyletela, za holúkom bielým ukrutne Prišiel. Videl som. Tuto z obloka. A ako? Taká istá odpoveď ako obe ostatné. Turecký sultán má dosť zlata nazbíjaného. Netreba mu zajacov vymieňať. Zbytočne sme sa prosíkali. Veru, zbytočne, len čo sme jeho pozornosť upriamili na pána Alexa. Dobre ho tam teraz budú strážiť. Na útek sa už ani pomyslieť nedá. A teraz treba jej to povedať. Ale opatrne. Tak opatrne. A keď som ťa Ja videl... tu ťažko poradím. Netreba radiť. Povedať jej to treba. A ty by si mal... Ja? A prečo práve ja? Som len sluha. Celkom obyčajný sluha. Nepatrí sa. Tak, sluha. A komu skrsla v hlave tá myšlienka s výkupným? Koho rady pani potrebuje? Od koho si dá povedať? Od teba. Jedine. Od teba. Dobrá je. Celkom obyčajný sluha. Tak veru. Obyčajný. Pozri, Matej, pochop to, že len ty môžeš, len ty dokážeš povedať panej a povedať jej to tak, aby prežila, aby pochopila, že si už nikdy neuvidí muža. Že zostala ani žena, ani vdova. Nemôžem. Nedokážem to. Nemám dosť síl zabiť nádej v jej srdci. Viem, som zbabelý, ale... Nie. Nie si zbabelý. Si iba dobrý. Príliš dobrý, Matej môj. Všetci ste ku mne dobrí. Aj ty, môj kastelán. Ďakujem vám. Všetkým vám ďakujem. Vzácna pani. Netreba. Choď. Nechaj ma teraz s Matejom samú. Keď ťa budem potrebovať, pošlem po teba. Pomôž mi, Matej. Pomôž mi. Ja nemám
povedal. Ani žena, ani vdova. Žije a predsa ho nikdy neuvidím. Miluje ma, nezradil ma. A predsa sa ku mne nikdy nevráti. Keby bol padol, keby ho boli zabili, umrela by som aj ja. Ale takto ani žiť, ani mrieť. Treba žiť, pani moja. Ale ako? Videl si už rúžu bez vône. Rieku bez rýb. Klas bez zrna. Tak ako mám ja? Čo by to bol za život bez Alexa? Matej, keď som osirela, bol si mi otcom aj matkou. Bol si svedkom každej mojej slzy, každého úsmevu. A keď prišiel on, môj Alex, verne si ma nasledoval. Matej, aj teraz musíš so mnou. Nikdy vás neopustím, pani moja. Ale kam? Kam má ísť s vami váš Matej? No predsa do Carihradu. Do Carihradu? Tam je Alex, alebo nie? Keď ste osireli, starala sa o vás vaša pestúnka, moja žena. A keď sa aj ona pominula, opatroval som vás ako oko v hlave. Učil som vás jazdiť, strieľať, hrať na lútnu, spievať. Ale ja som nikdy nezabudol, že ste moja pani a ja sluha. Vždy som iba radil. Nikdy nič neprikazoval. Ale teraz... No teraz to nedovolím. Zakazujem. Nedovolíš. Zakazuješ. A prečo? Prečo mi nedovolíš ísť za mojím šťastím? Za mojím životom? Sám vravíš, že žiť treba, tak prečo? Lebo sa o vás bojím, pani moja. Veď vy si ani predstaviť neviete, do čoho sa chcete pustiť. Celé vojsko by sa neprebilo do Carihradu. Celé vojsko. A nie my dvaja. Slabá žena a starec nad hrobom. Áno. Máš pravdu. Vojsko nie. Ale my dvaja musíme prejsť. Práve preto, že ja som žena a ty starec. Práve preto nebudeme nápadní. Ale tá diaľka, tie útrapy. No kde sa vyspíte? Kde najete? Umiete? Kto prichýli dvoch neznámych pocestných tieto zlé a neisté časy? Bojím sa, pani moja. Keď sa tak veľmi bojíš, tak pôjdem sama. Nie o seba. O vás sa bojím. Mám strach. Ale strach z toho, že vás neochránim. Ste mladá, neskúsená. Preto ani predstaviť si neviete, čo nás ešte čaká. A preto sa vám zdajú aj moje obavy zbytočné. Nie o svoj život sa bojím. O vás. A vďačne ho položím, ak od toho bude závisieť vaše šťastie. Odpusť. Nechcela som ti ublížiť. Ale moje rozhodnutie je pevné. Radšej umriem na ceste za šťastím, ako by som mala doma živoriť bez neho. A teraz už choď. Zavolaj kastelána a ty sa priprav na cestu. Tak nestoj už. Choď, Matej. Veď už idem, pani moja. Nič si nezoberiem. Všetko tu nechám. Alebo sa sem vrátim, alebo
Ale teba, moja milá, teba tu nenechám. S tebou som vyspievala každú svoju radosť. Ty si so mnou plakala, keď mi bolo smutno. Aj Alex rád počúval tvoj hlas. Vstúpte. Volali ste ma, jasná pani. Áno. Keď môj manžel odchádzal do boja, povedal mi, jediný muž, ktorému by som bez váhania zveril svoj majetok, ba i svoju česť, je môj kastelán. Ak budeš potrebovať pomoc alebo radu, obráť sa na neho. Som vždy pripravený slúžiť vám, jasná pani. Myslím, že som nezneužívala príliš tvoju ochotu, ale teraz budeš môcť plne potvrdiť pravdivosť jeho slov. Odovzdávam ti plnú moc nad hradom a celým našim majetkom. Ja odchádzam. Chcete nás opustiť, jasná pani? Opustiť hrad? Rodinný majetok? Nie je tu dediča a vy chcete všetko opustiť teraz, keď sme stratili pána. Odchádzam, aby som ho priviedla späť. Sama? To predsa nie je možné. Pôjdem s vami. A kto by zostal na hrade? Komu zverím majetok? O mňa sa neboj. Pôjde so mnou Matej. Matej, ten je starý. Ale múdry a skúsený. A od teba chcem ešte niečo. Nech sa nikto okrem najvernejšieho a najbližšieho služobníctva nedozvie, že nie som na hrade Rozchýr, že som chorá žiaľom, že som sa zatvorila do svojich komnát. Tak sa hádam, ľahšie prešmyknem, keď nikto nebude tušiť. Ale... Ja verím, že keď sa vrátim späť spolu so svojím mužom, nájdem všetko tak, ako tu zanechávam. A teraz s Bohom, môj kastelán. Na nádvorí nech sú pripravené na svitaní 2 osedlané kone. Nech Boh sprevádza vaše kroky, jasná pani. Choď už, môj verný. Choď. Turecká zem ďaleká, cesta do nej nekonečná. Oj, Mária, Mária, nekonečná, nebezpečná. Prejde šíre diaľavy po tej dlhej ceste prašnej. Oj, Mária, Mária, nevieš, čo ťa stretne na nej. Vypálenej dediny, zotročené celé mestá. Oj, Mária, Mária, neľahká to bude cesta. Je tu niekto? Toľká neopatrnosť. Odpuste, pani moja. Nechcel som vyčítať, Nie, ale... to je v poriadku, Matej. Som naozaj neopatrná. Už nevládzem. Nevládzem. Ale nemyslí si, že sa chcem vzdať. To nie. To nie. Moja duša ako si nevie privyknúť na ten obraz utrpenia. Hrôzy, všade len hlad, bieda, nenávisť. Prenocujeme tu.
Všetko vydrancované, zničené. A ľudí niet. Ale hádam, tak to bude lepšie. Aspoň vám stony a nárek nebudú srdce trhať, pani moja dobrá. Pani moja dobrá, Matej, vzácna pani, jasná pani, urodzená pani zostala na Devíne. S tebou cestuje tvoja dcéra Mária. Kedy si to konečne zapamätáš? Tá moja stará, hlúpa hlava. Odpuste mi to, pani... No vidíte, no nezvyknem si, no. Ale to sa predsa nedá, no tak neprejde mi to cez ústa, no. Na staré kolená takéto novoty, no týkať vám. Neboj sa, privykneš si. No, teraz privykať a potom zase odvykať. No to už zasa prečo? No a čo by na to urodzený pán, až ho nájdeme, ha? Nájdeme. Len aby. Povedz, naozaj veríš, že ho nájdeme? No, a vari by som sa ja s prepáčením starý somár len tak nič po nič s vami, no, s tebou, no po svete honácka, no. Neboj sa, nebudeš musieť odvykať. Aj tak si mi bol po celý život otcom. No, dosť bolo rečí. Treba mi dreva nazbierať, ohňa naklásť, lebo nebude ani večera, ani pohodlné spanie, no. Ja pôjdem s tebou. Ešte, že čo? A vari je to práca pre úrod? A vari tu nie je to dosť inej ženskej roboty, no. Na dvore jeho plno. Len ho potvory pohanské po celom dvore rozmetali. Nechaj, ja to spravím sama. Ale ešte, že... Veď už si ma to učil. Nechaj, ja to skúsim. No a prečo nie? Ja zatiaľ zajdem po vodu. Na dvore nie je žiadnej studne. Budem sa musieť poobzerať po nejakej inej. Alebo zajsť na potok, na okraj osady. Škoda, že tu ešte niekto... Zaspievam si tichúčko, keď ma bolí srdiečko. To moje srdiečko na nitôčke visí. Keď vietor zaveje, pretrhnúť sa musí. Od Dunaja zaveje, pretrhne mi nádeje, že ešte uvidím svojho milého. Nebolo na svete jemu podobného. Keby som len vedela, kam tá búrka letela, čo mi ho vytrhla z mojich prázdnych dlaní. Kolenačky pôjdem na kraj sveta za ním.
Otvory pohanské zasypali studňu. Celú čičku. A že k potoku som musel. Ale za to je výborná. Čistunka. Mária, poď okúsiť. Naže, poď. Mária. Mária. No počuješ? Kde si? Tak odpovedz preca. Nevystrájaj žarty. Ja nemám náladu na pochabosti. Mária. Mária. Pani moja dobrá. Dcerenka. Neuchránil som ťa, holubička moja. Nepláč. Nepláč. Slzy ti nepomôžu. Kto si? A kde si sa tu vzala? No, čo si s ňou porobila? Kde si moju Máriu, moju holubičku? Odpovedz, lebo ste ma dušu vytrasie. Pustite! Pustite, preboha, pustite. No kde by som ju? Prečo? A na čo by Kde je som ju... Mária? Kde je moja Mária? Turci. Dvaja. Kým spieval. Oj, ako krásne spieval. A oni ju darmo kričala, darmo sa vspierala. A ty si jej prečo? A vôbec. Kde si sa tu vzala? No, prečo nesedíš doma, ako sa na starú babu patrí? Ja som, prosím pekne, doma. Ako? Donedávna som tu pri tejto peci, ako sa na starú babu patrí, sedával. Vnúčika na kolenách. Tak veru pri tejto peci, pán môj. Takýže pán, celkom obyčajný sluha. Potom prišli poháni. Syna mi zabili. Veľa ich zabili. Nevestu aj vnúčika odvliekli. Tak veru odvliekli. Len mňa, ako starú, nepotrebnú vec tu nechali. Keby boli aspoň zabili. Nenariekajte. No, starka. Dodnes som ho aspoň videla. Čo len z diaľky, ale predsa videl. A teraz už ani to. Prečo som len obežila? Prečo? A kde? No, vnúčika. Kde ste ho to videli? No veď vravím v tábore. Držali ich všetkých. A z 3 dedín hen za kopcom v tábore. Ale chlapcov, vnúčika, dneska si očikovali. Pešo, kde si do diaľky korbáčmi hnali. A kde? Za ktorým kopcom je ten tábor? No odpovedzte, stvora Božia. No možno ju nájdem. Musím jej pomôcť, musím. Turek ju vzal, taký niet pomoci. Ani mojej neveste, ani tvojej pani, ani vnúčikovi niet pomoci. Onedlho svitne deň. Slávny deň našej mocnej ríše.
Náš najjasnejší sultán bude sláviť svoje narodeniny. Nech ho chráni Allah. Nech ho chráni. Nech na ňom spočinie láskavosť Allahova. Do tohto slávneho dňa musí byť celá korisť. Všetci zajatci a hlavne najkrajšie zo zajatkyň v Carihrade. Chlapci do janičiarského tábora už odišli. Ostatná kolona nech sa pohne zajtra ráno na svitaní. Ochrannému sprievodu bude veliť mu budeš ty, Hasan. Nech sa stane vôľa Allahova a tvoja, mocný Omar Bek. V mojom mene odovzdáš všetko nášmu jasnému sultánovi ako dar k narodeninám. Ostatné vojsko... Odpust, že ruší, mocný Omar Bek. Ale priviedli sme so sebou dievča. Ďaurku. Kde ste ju chytili? V tej vypálenej osade. Nedaleko tábora. Kresťanka? V blízkosti nášho tábora? Čo hovorí? Veď to. Nič nehovorí. Čuší. Trasie sa ako vyplašený vrabec. A v náručí stíska lutnu. Nechce si ju dať vziať. Nech ju privedú sem. Ako rozkážeš. Musíme s ňou opatrne. Môže to byť špionka. Žena. Ďaury sú všetkého schopní. Prekliatá ďaurka. Mocný Omar Bek. Tu je. Staň, dievča. Ako sa voláš? Odkiaľ si prišla? Tak vrav. Nepovie. Nič nepovie, len čuší a čuší. Ani neplače, ani neprosí, ani nepreklína. Len oči vypliešťa. A tú brnkaciu potvornú nedá. Treba ju dať do rúk Alimu. Ten jej už jazyk rozvíja. Ticho! Posledný raz sa ťa pýtam po dobrodky. Čo si hľadala v tej vypálenej osade? No tak povieš? Čo si robila v blízkosti nášho tábora? Tak hovor, ďaurka! Holubienka sivá z hniezda vyletela. Zavolajte Aliho s korbáčmi. Spieva. Ona si spieva. Robíš si z nás posmech? Aj vtedy, keď sme ju našli. Aj vtedy. Sedela a spievala. Keď vie spievať, vie aj hovoriť. Tak teda vrav. Láska Božia. Ali! Okamžite pošliť po Aliho. Kde ťa ľudia berú? Uvidíme, či budeš spievať aj pod korbáčom. Na horách nerastieš. Alebo aj zatancuješ, keď sa bude páliť chrbát. Slniečko horúce, nepál, že ma, nepál, nech mi neuhorí, hej. Volal si ma, mocný vládca. Rozviaž jej jazyk. Tu! Hádam, prestane spievať a začne konečne rozumne hovoriť. Korbáč, korbáč, daj mi korbáč. Mocný Omar Bek. Stovky ďaurov prešli už mojimi rukami. Okúsili štíplavý švih môjho korbáča. Viem, naučil som sa odhadnúť každého na prvý pohľad. Ale táto tu vám nič nepovie. Je bláznivá. Pretvaruje sa. Nie. Každý normálny človek sa bojí úderu. Môže sa pretvarovať, ale oči ho prezradia. Ale v jej očiach niet ani stopy postrachu. Vravím, je pometená. Čo s ňou teda urobím? Čo už s pometenou, ani predať ju nemôžeš. Vyžente! Krásne spieva. No, ale je pometená. No práve takých Allah chráni. Ale vedie to ďaurka. Neveriaca. No, kto nemá svoj rozum, nemá ani svoju vôľu. Allah chráni nevinných sprostáčikov, tak to stojí v Koráne. Zabidne, predadne, vyhnadne, no tak potom čo s ňou? Na čo nám bude? Necháme si ju ako talizman. Pre šťastie. Bude nám prekážať v boji. Tak čo s ňou? Treba porozmýšľať. A nemali by sme ju predsa len do rajských záhrad? Veď keď patrí Allahovi? Korán to zakazuje. Odveď ju zatiaľ a dobre ju stráž. A ty skús
Ešte predsa, či sa nepretvaruje. Buď bez obav, mocný Omarbek. Poď ty, spievanka. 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 No, ešte toto nám tu chýbalo. Nemali by sme ju predsa len... Holubienka sivá z hniezda vyletela, za holúbkom bielým ukrutne želela. Ale spieva prekrásne. Tak túžobne a sladko. Náš najjasnejší sultán priam zbožňuje spev. Každý bek, ktorý sa mu chcel odvďačiť, mu už poslal nejakú speváčku alebo speváka. Ty myslíš? No teraz, keď má narodeniny. Ale vidíš, šialená. Mohol by sa rozhnevať. No, šialená je. Ale keď začne spievať... No dobre. Nepošleme ju ako odalisku, ale ako speváčku. A keď aj Allah zakazuje ubližovať bláznom? Hasan, zajtra ráno zoberieš so sebou aj tú spievanku. Stráži ju ako oko v hlave. Nik sa k nej nesmie priblížiť. Nik ju nesmie obťažovať. Vyhlás, že nie je len pod mojou, ale aj pod prorokovou ochranou. Pred sultána sa musí dostať svieža a musí spievať ako slávik. Veľmi múdro si rozhodol. Mocný Omarbek. Nech sa stane tvoja vôľa. Sivej. Som rád, že moji poddaní nezabúdajú na mňa ani v ďalekej cudzine. Povieš Omarbegovi, že som z jeho darmi spokojný a že Allah sa mu za ne odmení. Ešte niečo? Dovol najjasnejší a najmúdrejší tejto zeme, aby som smel i ja, tvoj najoddanejší a najvernejší zo služobníkov, potešiť v tento deň tvoje srdce. Nie, je to trúfalosť, Aga Hasan. Ani tvoj rod, ani tvoj mešec nedávajú záruku, že by si mohol ponúknuť sultánovi dar, ktorý by neurazil jeho zrak. Ale keďže je dnes výnimočný deň, deň narodenia najslávnejšieho zo slávnych, a on sám ti dovoľuje obdarovať ho, ak sa tvoj dar vyrovná tvojej trúfalosti, Boha to ťa odmení. Ale ak nie... Predstup. Bližšie. Kto je to? Spievanka. Spievanka? Dostala to meno pre svoj krásny hlas. Nebojíš sa,
ďaurka. Ani úctu, ani strach neukazuje, len stojí a zíza. Tí, čo ich sám Allah ochraňuje, takí sa vraj najjasnejší vôbec neboja. Pardon? Pardon, nie je. Ale jej hlas! Keď začuje tvoje vznešené ucho, jej hlas. Veď ináč je celkom neškodná a tichá a nežná ako ovečka. Spievaj. Spievaj. Spievanka, počuješ? Spievaj. Spievaj. Holubienka sivá z hniezda vyletela, za holúbkom bielým ukrutne želela. Za holúbkom bielým, čo svet zlý ho pojal, pod slnkom krvavým z urputného boja. Holubienka sivá hlavičku zložila, na vankúšik biely slzu vyronila. Vankúšik studený, postieločka prázdna, ako rubáš smrti, perinôčka chladná. Aspoň sa mi prisní, holúbok môj bielý, ak mi už neležíš v cudzej čiernej zemi. Aspoň sa mi prisní, vo sne ma poželej, lebo viac nebude holubienky sivej. Pristúp bližšie. Tvoj dar je naozaj nevšedný, prijímam ho. Vďaka. Za odmenutí splním želanie, akékoľvek želanie. Aby si nepovedal, že nie som veľkomyselný. Dám ti čas na rozmyslenie. Aby si sa neprenáhlil. Zajtra o tomto čase vyslovíš svoje želanie. A teraz odíď. Všetci odíď. Spievanka. Spievaj, spievanka. Holubienka sivá z hniezda vyletela, za holúbkom bielým ukrutne želela. Za holúbkom bielým, čo svet zlý ho pojal, pod slnkom krvavým z urputného boja. Zaspievam si tichúčko, keď ma bolí srdiečko. To moje srdiečko na nitôčke visí, keď vietor zaveje, pretrhnúť sa... Už zasa. Už tretí deň sa po celom paláci rozlieha ten spev. Ako by tá speváčka mala prístup všade. Raz ju počuť zo záhrady, inokedy z terasy či dvora. Mlčte už a počúvajte. Ešte nikdy som nepočul taký prekrásny hlas. Ešte nikdy. Nebolo na svete jemu podobného. Jáno, Keby som len vedela, počúval som ho často. kam tá búda Tam doma. letela. Aj tu. Čo mi ho Každúčký deň som ho počúval. prázdnych dlaní
Zaspával som pri jeho sladkých tónoch. Tam u nás. Doma. Zasa blúzni. Ničudo. Veď odkedy začul tú speváčku, nevzal nič do úst. Aj tak nás tu pri tej lopote krmia horšie ako psov. Toho to už nevydrží. Počujete? Teraz je celkom blízko. Tu pri dverách. Mária! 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 Zbláznil si sa! Ticho! Preboha, buď ticho! Začuje ťa stráža, dobije ťa na smrť! Smrť. Na čo som ostal nažive? Keď aj ju dostali. Spievanka? Kde si? Spievanka, ozvi sa. Viem, že si tu, videla som ťa. Spievanka, konečne. Musím ťa rýchlo preobliecť. Sultán si želá... Ty si plakala. Utri si slzy. Nik nesmie vedieť, že vieš plakať. Sultán si želá, aby si spievala na dnešnej slávnosti pre najmocnejších a najvznešenejších tejto ríše. Usmej sa. No, usmej sa a spievaj. Nesmieš plakať. Náš pán nenávidí slzy. Fatima ti dobre radí. Fatima ťa má rada. Poslúchni Fatimu. Neplač. Usmej sa a spievaj. Iba spievaj. Nech Allah žehná priateľstvu, ktoré ste tu pred očami svojich podaných svojimi posvetnými podpismi spečatili. Nech Allah žehná. Nepáčia sa ti moje tanečnice? Sú naozaj čarovné. Sú z mojich záhrad. Rodia sa v nich najväčšie a najkrajšie. Vnímaj mi to za zlé. Neber moje slova ako nevďak. Pravda je však taká, že moje srdce už nič nepoteší. Môj zrak už nič neudiví. Ako posol mojej mocnej ríše, ako vyslanec môjho vznešeného panovníka som prešiel takmer celý svet. Videl som všetko najkrajšie, najväčšie, najlepšie, Teraz ma už
Nič neprekvapí, ale ani nič nepoteší. Nemáš veru veselý život, ak ti ani srdce nič nevzruší, ani zrak nič neuvidí, dopraj aspoň svojmu sluchu rozkoš z krásneho spevu. Zo spevu počul som spievať najlepších spevákov. Speváčky. Počul som trilkovať slávikov, plakať struny huslí. Ale nepočul si spievať moju spievanku. Spievaj, spievanka. Zaspievam si tichúčko, keď ma bolí srdiečko. To moje srdiečko na nitúčke visí. Keď vietor zaveje, pretrhnúť sa musí. Spievam si tichúčko, keď ma bolí srdiečko. To moje srdiečko Moja Mária. Počujete? To je moja dcerenka. Čo, starý, alebo zmizni? Musím ju vidieť. Pustite ma za ňou, počujete? Pustite ma za ňou. Odíď, lebo... Čo sa to tu robí? Rozíďte sa. Rozožeňte ich. Pustite. Pustite ma za mojou dcerenkou. Jemu podobného. Keby som len vedela, kam tá búrka letela, čo mi ho vytrhla z mojich prázdnych dlaní. Kolenačky pôjdem na kraj sveta za ním. Prstienok môj okrúhly, dajte so mnou do truhly. Keď ten jeho nájdete, na kríž mi ho pribite. Našu lásku pretrhnutú poľutujte, poľutujte. Keby si nebola kvietkom Allahovým, keby si mala zdravý a čistý rozum, prisahám pri svojom zdraví a prorokovej brade, splnil by som každé tvoje želanie. Beriem ťa za slovo, najjasnejší sultán. Daruj mi ju, sultán, na znak priateľstva uzavretého medzi nami. Na znak mieru uzavretého medzi našimi krajinami. Daruj mi ju, sultán. Dokáž hĺbku a pravdivosť svojich slov. Pred všetkými týmito svedkami odvolávam sa na tvoju prísahu. A prosím, aby si ju dodržal. Dokáž, že si ozajstný priateľ. Ty nie si pometená? Vieš rozprávať? Kto si? Dodržíš svoju prísahu? Mocný sultán najmocnejšej tureckej ríše ešte nikdy neporušil svoju prísahu. Vyslov svoje želanie. Daruj mi, mocný sultán, svojho zajatca, Aleksa Devinského. Kto si? Som jeho žena. Daruj mi ju, sultán. Dávám slobodu Aleksovi Devínskému. Pustíte ho z väzenia. Nech sa spolu so svojou ženou vráti domov. Vďaka ti, spravodlivý. Neďakuj mne, svojmu spevu a svojej láske.
teraz choď. Odíď už. Si pod mojou ochranou. Tá nech ťa na tvojej ceste sprevádza. Takto mi dokazuješ svoje priateľstvo. A ty, ktorý si už všetko videl a všetko počul, ty skúsený a múdry, veril by si priateľstvu človeka, ktorý porušil svoju prísahu? Mizni. Nie. Neodídem. Zmizni! Ešte si nezmizol, starý. Nemôžem ho dostať od brány. Týchto dvoch pustiť. Sultánov rozkaz. A toho starého. Matej, ty žiješ. Môj starý dobrý Matej. Mária, našiel som ťa, dcerenka. Matej. Náš pán. Náš pán. Mária. A ja som neveril. Neveril som. Cesta je bezpečná, čo k ľudskému srdcu vedie. Aj keď zdá sa nekonečná, do cieľa ťa vždy dovedie. A tým cieľom láska je, láska je. To slovo tak sladko znie, ako pieseň ľubozvučná. Tá slovenská pieseň zlivá, ako holubienka sivá. To slovo tak sladko znie, ako pieseň ľubozvučná. Tá slovenská pieseň zlivá, ako holubienka sivá. Starý hrad, čo na tom kopci stojí, ešte dnes kraju vládne ako kráľ. No jeho moci sa už nik nebojí, ako by odjak živa pustý stál. No zažil časy slávne, nenávratné a dávne, keď nebol iba hrbou skál. No hľadaj na ňom ťažké ruky ľudu, jemu za svoju krásu vďačil. On každú skalu, každú hrudu potom a slzami poznačil. Bič plieskal nad ním, ubiedeným a hladným, krvavú pečať do tých múrov vtlačil. Dnes tieto múry trčia k nebu clivo, ich osudy si iba domýšľaj. Stoja tu majestátne mlčanlivo, s údivom hľadia na ten nový kraj. Veľa však pamätajú, na slávu spomínajú, postoj pri nich a počúvaj.